Pekný deň. Už tu máme 3. adventnú nedeľu, takže každému z vás prajem krásne sviatky. Ja som dokončila modlitby aj odblokovania. Ak ste sa prihlásili na modlitbu, tak už vám je spravená. Ak ste to nestihli a nezahlásili ste sa do komentára, tak to nevadí, skúste sa prihlásiť budúci týždeň. Ak ste ešte nezapálili sviečočku, zapálte aj vy. A mám tu pre vás aj rýchly výkladík. Pripravila som si pre vás kartičky, ktoré sa volajú Dream Oracle Cards, teda sny, orakulové karty. Takže vyberte si jednu z týchto troch kartičiek, ktorá s vami najviac rezonuje. Pre lepší výkladík som tam dala aj kamienky. A ešte, aby som nezabudla, tak dolu v komentári nájdete aj mená výherkyň týchto hematitových náramočikov. Ak ste vyhrali, tak mi napíšte na pravavestba@gmail.com a svoju adresu, ja vám rada náramky pošlem. A ešte, čo je tu taká posledná možnosť, tak darčekové poukážky pre vašich blízkych. Takže ak neviete, čo kúpiť a možno niekoho by potešilo veštenie alebo odblokovanie, tak pokojne mi napíšte tiež. Ale poďme sa pozrieť na vašu veštbu. Skúste myslieť na svoju otázočku a poďme sa pozrieť na váš výkladík. Ak ste si vybrali prvú kartičku, ukazuje sa mi tu kartička psa. Táto kartička vraví, že máte byť svojím vlastným najlepším kamarátom. Ak ste sa pýtali na nejakú osobu, tak na to, aby sa ten vzťah nejakým spôsobom napravil alebo aby ste videli výsledky, je dôležité, aby ste vy sami mali radi sami seba. Čo sa týka iných vašich otázok, kartička psa naznačuje, že všetko záleží od vás a od toho, ako si veríte. Budem rada, keď mi napíšete, či s vami toto veštenie rezonovalo, aby som vedela, či v tom mám pokračovať. A vy, ktorí ste si vybrali kryštál, tak vy tu máte kartičku lietadla a táto kartička naznačuje, že máte rozprestrieť krídla a letieť. Toto naznačuje, že tu máte nové možnosti. Odpoveď áno, nie by bola áno. Ukazuje sa mi tu pozitívny príliv energie, taktiež, že si môžete viac veriť. Takže tak. Ak s vami rezonovala kartička, pokojne napíšte dolu do komentára, alebo ak chcete, aby sa splnil tento výkladík, tak napíšte amen. Dobre, a máme tu poslednú kartičku s takýmto kamienkom. A vy, ktorí ste si ju vybrali, máte tu kartičku mimozemšťana. Táto kartička naznačuje, že máte akceptovať to, že tá situácia sa bude vyvíjať iným tempom, ako možno si predstavujete. A taktiež si uvedomte, že ste nenahraditeľní. Táto kartička aj naznačuje, že toto je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili, v čom ste výnimočná, aby ste si pritiahli to, čo si chcete pritiahnuť. Pokiaľ neustále ste v tej energii nedostatku, tak bohužiaľ priťahujete ten nedostatok lásky, nedostatok financií a takúto nespokojnosť. Ja budem veľmi rada, keď mi napíšete, či sedelo, a teším sa na vás aj na budúce. Už hneď v stredu si spravíme ďalší výkladík, takže máte sa na čo tešiť. Majte krásnu a pohodovú nedeľu a teším sa na vás. Pekný deň.